V minulosti boli hokejisti v nemocnici Šaci, tentoraz nemocnica Šaca sa presťahovala až do Steel Areny za hokejistami. No bolo to tak, že sme rozmýšľali, ako to zatraktívniť. Možno, že to je dobrý nápad, uvidíme realitu. V akom zdravotnom stave sú hokejisti? Sú schopní vlastne všetci darovať krv? Tak schopní sú všetci. Je to vec dobrovoľná, pretože my nemôžeme nikoho nútiť, aby išiel darovať krv, ale našťastie medzi nimi zo pár vodcov, ktorí ich stiahli a napísali sa 13, že chcú darovať krv. Ja ozaj len môžem potvrdiť slova pána doktora Kubašovského, že sme šťastní, že títo mladí a zdraví ľudia, podotýkam, sú ochotní darovať najvzácnejšiu tekutinu krv a verím tomu, že budú príkladom pre ostatnú mládež. Som o tom uvažoval v Čechách, ale vlastne tam sa udiali akorát testy a potom som sa k tomu nedostal, takže dnes poprvý. Český hokejista potreboval prísť do Košic, aby to prišlo vlastne ten prvý odber. Aby udial nieco dobrýho. Jo, tak myslím si, že to je správna vec, tak som sa na to nominoval. Ráno bol strach, obavy? Ne, to ne, ani, tak ja si myslím, že sa nemôže nic stát. Personál je určite šikovnej, takže sa nebojím. Že našťastie pri odbere hokejisti ležia, takže odpadnúť už nemôžu. Tak to je dobré, ale dívať sa na to úplne nebudú, ale ako, nejak mi to nevadí. Edo, pre teba by to mala byť už rutina, štvrté darovanie krvi, celkom slušné číslo. No, začal to nejaké slušné číslo, dúfam, že to ešte zvihne niekedy v budúcnosti, ale tak ono je to na druhé veci, som mňa nejako neubudne a vlastne sa to doplní to telo, čiže nemám s tým absolútne žiadny problém. Váhal si pred prvým darovaním? Myslím, že ani nie. Myslím, že to prišlo, keď som bol na vysokej škole, tiež tam prišla takto transfúzna stanica a vlastne sme sa to zobrali spolužiaci, že je to na dobré veci, tak sme išli všetci. Zvažoval si, či áno, či nie? Či tam nie je veľmi na čím premyšľať? Nezvažoval som vlastne, som zdravý mladý človek a keď moja krv niekomu pomôže, tak bude to len prospech veci. Zvažoval jsem, ale když jsem viděl, kolik se přihlásilo kluků, tak jsem se tam napsal taky. Takže nechce si ostať vlastně v té menšině. A přesně tak. Strach bol ráno, keď si sa zobudil, premýšľal si nad tým? Ne, tak mne naštěstí nevadí injekce ani braní krve, takže já s tím jako problém nemám tady s tímhle. Peter, tvoj vzťah ku darovaniu krvi je už s námi pozitívny. Tak pozitívny, mám to len druhýkrát. Pozitívny bol, keď som to mal už aspoň 30. ako otco alebo manželka, tá tiež daruje, ale tak ja si myslím, že každý by to mal aspoň skúsiť a pomôcť.